Takže čaute ľudia, toto je moje úplne prvé video aj s rozprávaním a budem to robiť takto väčšinu videí, lebo si myslím, že to je lepšie. No a dnešná challenge je, že sa nemôžem dotknúť farby, aké mi moje koleso vytočí. Mám tu pripravené koleso a vytočím tam hociakú farbu a aká mi padne, takej sa nemôžem dotknúť. Takže ideme rovno do videa. No, takže už sme tu a klasicky urobíme si ohník, dáme si trochu ohňa a pôjdeme zatočiť našu prvú farbu. A vyzerá to tak, že tu máme snow biome. Ten je akože dobrý, ale čo ja viem, asi lepší ten volkanik v tomto prípade, lebo tam je viac tých stoličiek a nemusím sa tam báť, že nejaké oblečenie vykraftiť alebo tak nejak. Takže to je dobré. Ale máme tu nejaké drevo, tak si zoberieme na mapu. Ale bolo by... je tu barák. OK, prepáč drevo. Idem do baráku. OK, tak máme tu nejaké decko. Jo, takže ho ideme zachrániť. Mám môj laser kanón, nebojím sa vás. Bum. Ako vážne? Ja ani tie zbrane neviem prekliknúť. Joj. OK, máme tu chili a prišiel trader. S tým určite niečo potom vytradujeme. Čus, decko! Škoda, že tu nie sú po mape také tie pumpkiny, ako tu bývali. To bolo fakt super. A ďalší kanister. OK, to sa hodí. Tak. Ideme asi túto prečestku. Dúfame, že tam bude niečo dobré. Tak. Aha, nice speed, tá sa bude hodiť. Tá je silná. No len náš hangar je docela cooked, takže musíme niečo nájsť. Určite nejaké papanie. Ďalší kanister. Chcela som ísť pre to jedlo ku tomu decku, ale asi nič. To tam ostane. Sa mi tak zdá. Dáme sem. Pekne. Kanister. Tak, decko, poď, vítaj doma. Ale viete čo, ešte ako predtým... Zachránime to decko, tak asi zoberieme od tohoto týpka nejaké vecičky. Gucek. Vy si čo berete? Sekeru alebo gucek? Napíšte mi do komentárov. Za mňa je gucek vždycky lepší, lebo tam môžeme nabrať viac vecí, ale tak... No. Nie, ja som chcela ešte vlka získať. No, nic. OK. Tak to asi už nic. OK, asi vykraftíme nejaké veci, lebo nám budú treba. Určite sandial a kompas. No, chcel som aj posteľ, aby sme mali na tie dni, ale tak asi tu úplne nepôjde o tých 100 dní, lebo je to také docela ťažké a na dlho. Ale tak uvidíme, možno nejakých 50 dáme, neviem, uvidíme. No, ale ideme asi... Pozrieme sa, kde je to decko. Pôjdeme za ním. Tak, decko je vždycky treba. OK. Aha, guys, našla som tu po ceste aj nejaký barák. Nice. Tak zoberieme stoličky a nejaký skrep. To sa vždycky hodí. Len tu v jednej z tých miestností bude aj vlčík, takže bacha, bacha. Kde si? Tu je. No nic, dobre. Čo nám padne z čestky? Ináč, ako sa máte všetci? Ja sa mám super. Už je piatok konečne, ale neviem, kedy vydám toto video, takže možno u vás je iba nejaká nedeľa alebo niečo také. Tak, super, že máme tu vec na hammer. A počkaj, kde je to decko? Nie. Ono je tu, ono je za bordrom, ale možno by som sa tam vedela dostať. Počkaj, uvidíme. Joj.
Nepoviem to. Do keľu, je vás tu príliš moc, hoši, kľud, hoši. Hoši, kľud, OK, už padol. Do keľu. Kľúč, dobre. Yes, I built, nice. Tu je ďalší barák. No, chcela som zobrať jedlo, ale asi nič. Ku decku sa asi tiež veľmi No, I get. Nie. Nedostanem sa ani ku decku, no nic. Tak nemáme dneska šťastie, potrebujeme level až 5. Wait. Tu sú 3 baráky pri sebe. What? Tu sa mi ešte nikdy nestalo. No, nic. OK, radšej tam nepôjdem. Ja sa potom radšej vrátim. OK, tak si sa napapáme a vyhodíme sem svoje veci. Ale kým bude takto noc, tak asi zbehnem ešte ku tomu prvému decku, čo sme tam mali. Zobrať jedlo, lebo takto neviem, či veľmi často prežijem. Od jedla. OK, 42 dreva. To je dačo. Dobre, urobíme posteľ. Ať druhú, aby sme mali, aby nám išli rýchlejšie dni. Ja ich dávam teda sem takto vždy. A OK, ideme zatiaľ pre to jedlo. Dáme si chili. Jedlo je fakt akože treba, no ale... Tu ostali iba tie stejky. No nic. OK, už akurát idem k tým barákom, lebo tam bude toľko dreva, že až jaj. A ide po mne jeleň. Nezvaný host. Ale tak máš 10 sekúnd. Haha. No poď, bežkaj. Aj tak ma nedoženieš. Haha. Ty koky, tu je chanistrov, no nic. Prepáčte, že stále hovorím, no nic. Ja proste som taká zvyknutá na to. Máme tu čestku, čo nám padne zase. Padne, please. Ďalší chanister. Super. Dobre, máme 4 multiplayer deň. Tu je vlčík. Nejaké uhlie. OK. Máme ináč deň 8, čo je podľa mňa dosť dobré. Ale na to, že to aj natáčam poprvýkrát, tak... Takže normálne by som už mala aj 3 deti a toto, ale necítim sa dnes nejak na speedrun. Guys, sorry, ja som vám to nenatočila, ale tu je reálne, Godex, nice, tu je aj 4. barák pritom. Normálne. Tu je aj 4. barák, what? No, nič. OK, vlčík, bye. OK, ešte toto. Lietadlo, no ja už nemám miesto, ja už mám plný, 15, ja už nemám miesto v mojom backpacku. A ide po mne medveď. Bože, nie je medveď. Vlčík. OK, trošku sa napapáme. No a máme tu aj nejaké palivo, tak uvidíme, či teraz dáme ten level 5. Jo, dali sme, nice. Takže teraz môžeme, ukáž, niečo vykraftíme. Teraz môžeme ísť aj pre druhé decko, aj pre tretie. OK, dnes idú kultisti, ale oni sú ľahkí. Ja mám túto moju pekne laser gunu, úplne 5 hviezdičok z 5. OK, máme ich tu. Dobre, idem im dať najskôr laser gunov a teraz našou spírou. No nic, tak ty už sú dead. To je fakt akože ľahké. A jo, dobre, ideme si asi pozrieť diaľku 3. decka. No vlastne neuvidíme, my musíme neskôr pre to druhé ísť. Super. OK, máme ho tu. Zoberieme aj nejaké toto papanie, aj keď som chcela vlčík znechať. OK. Dobre, jeleň, môžeš ísť preč. No poď sem, ty decko, si bola za bordrom celý čas. Joj, no nic. Dobre, otvoríme čestku. Čo nám padne? Ďalší chanister. Ja neviem akože... Čo mám dnes s tými chanistrami? Všade mi padá chanister iba. Mám pocit. OK, takže už sme tu. Je tu aj ten thread, tak rýchlo. Vypečíme semka veci. Pekne. Zoberieme naše mikrovlnky.
aby sme mali trochu skrepu, som to zobrala. A teraz vytredujeme s týpcami. Takže, tento tu má... Dobre, má určite revolver. Tie dve veci ostatné, ten fishing rod, toto je úplne na nič, vám tak poviem. A chýba nám iba giant sack, lebo rifle už máme. Jo? Takže tak. No. A ináč, keby ste si chceli hocikedy so mnou zahrať, určite môžete. Ja mám teda klasu Cyborg, ako ste si mohli všimnúť. Mám 579 dní. Mne vôbec nezáleží, koľko máte, alebo tak. Môžete si so mnou hocikedy zahrať. Mne to vôbec nevadí. Takže urobíme ešte posteľ. Chcel som spraviť aj lighting rod, ale nemáme na ňoho veci. To tak vyzerá. Takže asi nič. Dáme semka tú posteľ. Jupi, užívame. Čus, decko. Teraz si nerobím srandu. To kde si dala ten stan? Na moju farmu a krokpot si robíš srandu. Vidím to iba takto.